Vytváranie pokladničného dokladu v pokladnici tlačidlovej programu Presto. Pokiaľ používate pokladnicu tlačidlovú, doklad vystavíte nasledovne. Vyberiete skupinu, z ktorej chcete vyberať položky, napríklad nealkonápoje. Vyberiem si konkrétne tovary alebo služby. Domčekom sa vždy vrátite na základnú obrazovku. Pokiaľ chcete pridať viac ako jeden kus daného tovaru alebo služby, máme na to dve možnosti. Buď viackrát kliknete na konkrétnu položku, v stĺpci množstvo sa nám automaticky zobrazuje počet kusov, alebo to môžeme vykonať cez klávesnicu, kde si nastavíme počet kusov, napríklad 6, a označíme priamo položku. Pokiaľ máme doklad vystavený, môžeme ho buď priamo ukončiť platbou, alebo odložiť pomocou tlačidla odložiť doklad. Následne vyberieme stôl, na ktorý chceme doklad uložiť. Pokiaľ máme doklad uložený a chceme s ním ďalej pracovať, stlačíme tlačidlo stoly, vyberieme konkrétny stôl a na ňom účet a buď môžeme do dokladu ešte niečo pridať, alebo ho ukončiť tlačidlom platba. Zobrazí sa nám okno s formami úhrad, kde je potrebné vybrať spôsob alebo platidlo, akým bude zákazník platiť. A v tejto chvíli nám na fiškálnu tlačiareň vybieha daňový doklad.